na ceste do Dunajských ramien, kde podnikneme veľké dobrodružstvo. Tieto Dunajské ramena sa rozprestierajú na rozlohe 950 hektárov, čo tvorí veľkú plochu. Vydáme sa do týchto ramien, budeme prekladať aj loďku. Pôjdeme fakt úplne do divočiny, kde asi na Bojlis ešte kapre nikto nechytal. Je to jedna z výprav, ktoré budem absolvovať tento rok. Je to prvá výprava tento rok, z ktorej urobím aj takýto krátky film. Na pomoc som si zobral Kuba Fabiana, takže čau Kubo. Buď zdrav. Uvidíme, ako to celé dopadne, či sa nám vôbec podarí niečo chytiť. Tak ideme do Amazonky, sami to uvidíte, potopené, popadané stromy, živočichy, zvieratá, proste fakt divočina, ako má byť. A sám som zvedavý, ako to celé dopadne, takže držte nám palce a neš! Nádherné, fakt divočina úplná. Úplne človek stratí reč. Išli, srnky utekali od vody, bobre, všeličo, takže paráda, moc sa teším. Kubo zabudol aj rozprávať, zabudol mobil v aute, ten je úplne nadšený, takže ideme nájsť miesta, trošku nakrmíme a ideme to vyskúšať. A určite si jedno miesto urobíme tu pod týmto padnutým stromom, budeme chytať kvázi na šúlačku, zakrmíme si to a budeme chytať len na plavačku. 5 cm na dno, myslím si, že tá ryba tu, dneska keď sme tu búchali, možno nie, ale na večer určite by tu mohla dojsť, takže... Aha. Našli tu miestečko, máme tu 2 metre vody, 2,20. Je tu taký jemný nános bahna, samé popadané stromy, akurát tu je také čisté miestečko, tak to vyskúšame dať medzi tie popadané stromy. Vyzerá, že kapre tu majú čo žrať, sú to samé gamarusy, samé mušle, potravy prirodzenej kvanta. Takže vidíme Godzillu. A uvidíme. A uvidíme. Nedaleko stromov sme našli také trošku tvrdšie bahno, alebo taký tvrdší vil. Myslím si, že toto by mohlo Miesto olovenky sme použili Klingon Leader, je to vlastne ťažká šnúra, ktorá nemá olovené jadro, ale je ťažká. Viaže sa to takisto ako olovenka a vlastne vám pekne kopíruje dno, čiže keď ju pekne položíte, tak úplne kopíruje dno. To tu potrebujeme. Ideme robiť nadväzce, na nadväzce použijeme šnúrku Combilink v zelenej farbe. Šnúrka je veľmi dobrá, je to stúžená šnúrka, ktorú si spodok, kde bude gulička, stiahneme a vytvoríme tak nadväzec, ktorý dúfajme, že bude fungovať.
Takže na jednu udic použijeme návnadu K-Culture. Je to obalovaná návnada so živou kultúrou. Ideme to vyskúšať, sú na to veľmi dobré recenzie. Sám som zvedavý, ako to bude fungovať. Použijeme iba tigri orech, trošku partikul na začiatok a boilies. Budeme chytať K, TG Active. Je dobré, že než má ešte takéto vlastne, volá sa to flake, sú to nadrtené boilies, vlastne aké to krašov alebo niečo nasekáte. Toto si dáme do krmiva, urobíme si aj pár PVAčok na začiatok, urobíme z toho taký mix. Použijeme ešte aj pelety, vlastne rôzne veľkosti. To urobíme na začiatok mix. Takýto. Flicker Flip Ham. Veľmi dobrá vecička, je to konope. Zmiecháme to s tigrim orechom, s peletami. Použijeme lopatku a takto pripravený mix nahádžeme na miesto, na ktorom budeme chytať. Teraz to rovno hádžem po ten potopený strom. No, máme za sebou náročný deň. Stávali sme strašne skoro, o 4:30 sme už mali budík. Je večer, je 7:30 teraz, alebo 7:45. Zatiaľ sme bez kontaktu s rybou, ale pred chvíľou sa tu hodil nejaký kapor. No, boli sme dosť takí skeptickí, lebo sme si to obišli dookola a zazreli sme troch karasov. Troch karasov, štyroch pleskáčov, ale mordy. No. A potom sa hodil ten kapor a trošku nás to nakoplo. Ja mám toho úplne dosť, dali sme si po jednom z domácej. Dáme si ešte jeden. Možno ešte jeden. Keď bude, lebo catering zlyhal trošku. objednáme. A pôjdeme spať. Je tu nádherne, všade dookola vtáctvo, žiadni ľudia, úplne ticho, bombastika. Úplná divočina, Kubo je z toho nadšený. Takže som rád, že si ma tu zobral, bracho. Není za čo, ďakujem aj ja, že si mi prišiel pomôcť. Je to brutálne. A ešte sú tu také ďatle. Neskutočné ďatle. To sú ešte nezažil, neviem. VR6-kové ďatle. Normálne, nie že je ďateľ, že tu džube, ale len koniec normálne. Tak sa na tom celý deň smejeme. Máme tu trolinku asi 20 metrov za broličkom od diviakov rozrité. Asi tu boli v noci, sú tu také dve miestečka, tak dúfame, že nás prídu pozrieť večer. Ty kokot! Poď! What the fuck? No, máme pípanec. To je z miesta, ktoré sme si krmili pod brehom. Je tam iba jedna plavačka. Vyzeralo to... Neviem, čo mám povedať, ale uvidíme. Poďme naspäť. Takže záber nás vyrušil. Pokračujeme ďalej, bolo to... Zik, srdiečko zabuchalo, ale... Našli sme vo vode štrkové miestečka, meter na meter, všade sú na nosy Kuba bahna. naučil, jak to volám ja, chrš. Ešte ja bez toho by som tu asi, keby som mal, tak si tu nanosím Tatrovku so štrkom. Ja bajené spodky nenávidím a nakoniec sme našli asi meter krát meter a chrš. Strašne tomu tešil. Proste fakt je tu všade úplný nános bahna a nevieme, jak to vzniklo, ale je tam také miestečko, tak tej udici dávame asi najväčšiu šancu na nejakú Big Mamu. Jazda ako z diela. Nenormálne, dačo. Nenormálne a ide. Nenormálne, ide si. Ty vole, to čo bolo. Čo, ideme za ním? Poprosím Kuba, lebo ja som len bez stopánok.
Chcel sa obuť, ale som zvrieskol bež. Tak je v stromoch asi, takže... Prvý dunajsko-ramenský karp. Lisec, Peťo. Lisec je. Ty vole. Krásny. Ešte asi 10 minút dozadu hovorím. To je smola, nič celú noc. Krásny, žltý. Pozor. Stromček. Poď môj. No, už je to. Takže potom, jak zašiel do stromu, sa nám ho podarilo. Krásne chytený. Už som mal aj nervy trošku na celý svet, no. Dobre, to ideme odfotiť. Pošlem potom. Do riči! Poď! To čo bolo? No a máme prvého dunajského kaprika. Nie je to žiadny obor. 9,5 kg čistých. Ale fakt ďalšie z veľmi cenených rýb. Niekedy fakt nezáleží na tej veľkosti, ale na tom príbehu, alebo na tom, čo človek pre tú rybu musí obetovať. A ryba, ktorá v živote hačík nevidela. Proste uhuhu. Tak ako vo videu vidíte, našli sme chrš. To bude vysvetlené, čo to znamená. To je proste to, čomu ja úplne verím a stamať prišiel aj záber. Citrusová plavačka, centimeter nad dnom a výsledok 9,5 kg. Tutón. Dunajsko-ramenský. Tutón. Parádička. Krásna ryba. Nie je obrovský, ale to, čo sme urobili kvôli nemu, preplavovali sme sa, prekladali veci, sme v úplnej divočine, večer sme mali za stanom diviaky, paráda. Nádherná ryba, ktorá v živote nebola na hašiku ešte. A uvidíme, čo bude ďalej. Brutál. Nádherná rybička. Congratulations. Ďakujem pekne. Miesto bolo predkrmené kejom a návrh len jedna citrusová plavačka. Toto je výsledok. Paráda. Tak kaprika pustíme. Ďakujeme za zažitok. Čau Dunajský brachu. Máme za sebou pestré ráno. Podarilo sa nám chytiť 9,5 kilového lisca. Tutona dvojfarebného. Hneď, ak sme ho fotili, tak sme mali záber na ďalšiu palicu. Ten sa bohužiaľ vypol a pred chvíľou sme chytili pekného lieňa. A uvidíme, čo nám prinesie večer a ráno potom. Sami sme zvedaví, lebo záber bol ráno, či sa to bude opakovať. Našli sme krásne miesta. Ulice sme popremiestňovali. Bolo aj vidno tam pohyb nejaký na tých miestach a máme predstavu takú, že tá ryba po tých miestach prechádza a už záleží, kedy sa bude krmiť, lebo aj zábery ráno boli jeden a hneď na to druhý a tie dve miesta sú z jednej línii, čiže zjavne bolo vidieť, že tá ryba kopíruje tú hranu, čo sme našli a tam sa krmí. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.
ihrisko, kde si krmíme pri brehu peletkami a tigračikom. Vlastne každé 2 hodinky tam hodíme jednu naberačku. Tak takýto nádherný lieň zabral na jednu plavačku. A je to veľmi cenná ryba, málo kde ich je vidieť a je fakt pekný, nažratý. Aj toto sa nám podarilo chytiť. Pekný dunajský lienik. Trošku som sklamaný, dneska sme bez kontaktu s rybou. Nemali sme ani ťuk, ani ráno, ani celý deň. Máme pred sebou posledný večer a zajtra to balíme do obeda. Vyzerá to, že obsadka rýb je minimálna a prirodzenej potravy je tu strašne veľa, čo sme aj videli. Včera sa ešte niečo aj vyhodilo sem tam, ale dneska úplne to vyzerá, jak keby tu nežila ani belička. A je náročné chytiť na takejto vode, jak sme my tu vôbec urobiť záber. Tak sme radi, že sa nám podaril aspoň jeden kaprík, jeden lieň. Jeden záber sme mali, bohužiaľ sa vypol. A je to zase nová skúsenosť, určite sa vrátime. Je to výzva. Zase je to niečo, čo ma naštartuje a chcel by som chytiť aj z takéto vody aspoň rybu cez 15 kg, lebo určite tu plávu. Majú tu na to vytvorené neskutočné podmienky, len zase to bude obťažná cesta. Nie je to jednoduché a môže sa to samozrejme zadariť, že človek príde, chytí ju, ale ja to nemám také ľahké nikdy a vždy musím obetovať pár výprav, spoznať vodu a až tak sa mi podarí niečo pekné chytiť. Ale aj za toho pekného kapríka som veľmi vďačný a ďakujem aj tebe, Kubo, že si so mnou bol, natočili sme niečo, možno sa vám to bude páčiť, možno nie. Ja ti takisto chcem, Peťo, poďakovať, že si ma zobral do tejto džungle. Pre mňa je to takisto veľká skúsenosť, krásny zážitok, super pocit, oddychol som si, niečo som sa pri tebe naučil. To sa zídu takéto rady cenné do života. A myslím si, že výprava, aj keď náhodou nič nechytíme do odchodu, dopadla výborne, lebo takúto krásnu rybu z takejto ťažkej vody dostať, to sa cení a proste tá ryba má hodnotu, tá Možno ryba to má vyznie perfektnú hodnotu. Jednoducho, ale fakt, keby ste vedeli, kde sme a cez čo všetko sme museli prejsť a jak sme sa tu dostali a to všetko, tak nebolo to fakt jednoduché a ja som vďačný za to a tiež to je pre mňa veľká skúsenosť aj navštevovať. Dneska sme sa bavili o tom, že také ryby ako je táto, čo sme chytili aj väčšie, bežne ty na Dunaji, na Kráľovej a na Širáve to pod beráku vypneme pri lodi, pustíme to, hej, proste, že malá rybka, ale tu normálne z tej ryby vyžarovala taká skvelá energia a nás neskutočne potešila, fantastická ryba, divoká. Zhodli sme sa v tom, že je to možno samovýter nejaký, ktorý tu určite je, lebo majú tu miesta vytvorené, sú tu rákosia, plitká voda, čiže určite to tu funguje. A fakt aj ja som si uvedomil, že takéto ryby na Kráľovej 12-13 kg púšťam pri lodi a tu si človek fakt cení aj takúto rybu. Čiže nie je to vždy len o veľkosti, ale o tom zážitku, o tej ceste. Tak, netreba sa naháňať za 20-kami. Čo to je 20, je to číslo. Tá ryba musí mať hodnotu, spomienku, tak, všetko. Presne tak. A toto nás baví. Takže zatiaľ sa majte. A uvidíme. Môžeš. Tak, výprava skončila, všetko sme naložili, čaká nás strastiplná cesta naspäť k autu. Výprava dopadla tak, ako dopadla, nevždy sa zadarí chytiť obrovské ryby, niečo sme pochytali. Je to veľká výzva, určite sa tu vrátim a uvidíme, ako to dopadne potom. Tak, zatiaľ všetko, dúfam, že sa vám video bude páčiť a určite sa tešte na ďalšie video z Veľkého Dunaja. Majte sa pekne, než tým Slovensko. A uvidíme. Takže na jednu z udic použijeme kelk. Kel, kapustu a knedlík. Tak poď, 1, 2, 3. Neskutočná ryba.